Nazdar, nazdar, vítajte pri mojej úplne prvej sérii na Minecraft zo single playery na Minecraft verziu 1.5.2. Začneme tým, že si vytvoríme svet. Pardon, počkajte, ja si dám len na Skype nerušiť. Okamžik, jasné, fajn. Môžeme začať. Klikneme si na single player, dáme Create New World. Fajn, world sa bude volať môj prvý let's play. Môže to tak byť, ne? Povedzte. Dobre, OK. Takže more, tak bonus často si zapneme, cheaty si nedáme, seeds si nedáme žiadny, tak môže byť. Fajn, dáme si create new world. No, takto. Dúfam, že sa niekde vygenerujeme alebo spavneme normálne, nie niekde ako že v džungli a tak. Počkajte. No super. Trošku lagy. Nie že trošku, veľmi. Počkajte, áno, si to musím nejak predstaviť. Video settings. Off. Neviem, prečo mi to tak seká strašne. Tak hneď tu budeme, len ja si to opravím a bude tu strich. Tak pokračujeme. Som si tak nastavil, dúfam, že to bude menej lagovať. Si budete srandu? No, tak, máme tu 3 stone krompáči. No, výborne. Fajn, wooden X, 3 jablčka a drevo, nič moc. Tak, posekáme si to. No, posekáme, zoberieme. Trošku som nervóznejšie pred svojím prvom let's play. Tak, ako môžete vidieť, zrodili sme sa na planinu. Nejaké zvieratá? Prvé zviera. Pom. Tam, čo si mi dropla. Krátko si mi kubura kopla. To je výborne. Ako môžete vidieť, hrám na Fightful, Texture Pack. Ako pravde povediac, default ma veľmi nebavil, ale môžeme v ňom pokračovať, keď mi niečo napíšete do komentárov alebo niečo také. Tak, prvá vec, musím nájsť nejaké stromy. No, tam vidím strom. No akurát, je to celkom v pohode. Už to neseká ako predtým, lebo som si nejaké nastavenia zmenil. Fajn, vidím ako prvý strom. Prepáčte, to bol môj telefon. Fajn, posekáme si džívy. Sekám džívy, lebo som čarovnej. Poznáte tú pesničku, dúfam, že som čarovný, ne? To pozná každý. Tak, drevo sme si posekali, máme ho 6, fajn. Máme 26 dreva a držím palce, že nájdem nejaké drevo. Takže hľadám tohle džívy, našel som aspoň miesičko. Tak vidíte, aspoň to môžem zabíjať týmito krumpáčmi, lebo neviem, čo budem s nimi robiť asi celú hru. Ja mám I'm jak bot. Oh shit, poď. Dobre. Ahoj, mám rád, poď. No dropnite mi papa, že by som sa už tu vrácať nemusela. Ja, krásna žena. Tak okej. Ešte tieto pár kurčátok si pozabíjamos. No mám 3 tieto períčka. Oto, trošku lak. Aspoň si zberieme sugarcane, neboli bumblesy. Bumblesy, umieť im mluviť i česky, ty vole, to si dáš prdol, co že ja nemluvím česky. Ty vole. OK. Bam. Máme mesa. Bam. Oh shit. Bam. Máme meso. Bam. Máme meso. Tak. No bolo by to nájsť nejakú dobrú vecičku. A už vás nechcem zabíjať, už konečne vymrete všetkým. Bože. Hop, koľko rán? 2, 3. To sú nejaké splašené kura. Fajn, takže my začneme poriadne hrať, až keď nájdeme co a bude to jasné. Kravy a ovce, ty kokos, ja mám dneska šťastie. Holky a dievčatá. No ale ja... Ne, je to jaskyňa. Viete čo? Ja mám vysoký brightness, preto. Kotar. Tak ja si tu naťažím niekoľko tohto. Cobblestoneu, nech máme, môžeme vyrobiť meč. Neviem, prečo som začal práve so stredným, ale tak, nevadí. Crafting si vykraftíme. Krafťáček.
Vieš čo, vykraftíme si styky a z toho si vykraftíme meč. Mám meč. Aha, nice, nice. Takže my sa napapame. Vidíte, žiadne zvuky nemám zapnuté. A zapneme si zvuky. Oh. OK, vidím železo, ale kol žiadny. To viete čo, mi nehovorte ani. Vymulo z toho, od to. Fajn, tak to. Ať si znižím kúsok brightness, lebo tak dáme si. Také nerealistické. Prišla úplne také blé. Fajn, takže idem úplne zhora ťažiť. Ako môžete vidieť, mal som šťastie. Našiel som tu pani želez. Kde to bol ten kol? A posledná. Musíme to týmto. Tak kolo si naťažíme. Ako môžete vidieť, tento diel bude nudný. Bude veľmi nudný, lebo budeme musieť začať ťažiť. Tak môžeme až potom v nejakých iných dieloch začneme stavať. Tak ako by som si predstavoval svoj dom? Dom by som si predstavoval asi cobblestone. V tomto texture packu to vyzerá perfektne, tak asi z cobblestone, miešané drevo. Určite by som si tu chcel postaviť obrovský hrad ako na jednom serveri. A z toho servera neviem, či budem točiť. Dohodol som sa s majiteľom, že by sme spolu mohli natáčať. Je to výborný kamarát, výborný človek. A by sme s ním mohli začať točiť. Ale to ešte všetko je to vo hviezdach. To bolo také smiešné, ale dobre. Také lamácké, ako odo mňa si môže čo prijať. Oh shit. Ako multitalentovaný som spadol. No. Iron. Ako vrme Citron. Železo! A teraz sa prosím vás nejtujete, že kopírujem Mexitrona, je to pán let's player, ale musel som si povedať tú hlášku, vždycky som ju chcel použiť, keď budem točiť let's playe. OK, ideme na to. Tento diel nebude veľmi dlhý, možno nejakých 15 minút, možno ho zrobíme dlhší. Práve natáčam 8 minút. To sme si veľmi neužili, chlapi, to sme si veľmi neužili. Máme železo. Bojím sa tejto pani lávy, lebo láva je zlá. Aj vy ste počuli Endermana, čo len ja? Asi len ja. No trošku lak. Ja si radšej poťažím toto. Pán zombík, vy ma dúfam nebudete strašiť. Ja vás nemlúbim, viete to. Budem hovoriť ako pravý blaváček. OK. No. Coal. To vás asi nebaví, ja viem, prosím vás, nehejtujte. OK, hej. Možno sa niekde spadnem do lavy. Budem radšej stade. Nechajte ma, bojím. To si berem. Ja strašne sa bojím týchto zvukov, ešte keď som začal hrať Minecraft a jednal som jednotku ako malý, taký mladší uľa, taký maličkú chlapečku, zlatučky, dobručky, a nie teraz taký blbec. Tak som sa bál tých zombíkov a som nevedel vôbec, že dám, že escape, options a sounds na off a som sa bál, aby som mal husiu kožu. Preto som Minecraft dosť dlhú dobu potom nehral a chcel som hrať jednu výbornú hru, ktorú som ju považoval vtedy za výbornú a bolo to Counter-Strike 1.6, ktorý som si kúpil na Steam a teraz toho ľutujem, lebo predať nedá sa, nikto nekúpi. Všetci hrajú Source alebo Global. Tak to je všetko o CS-ku. Hráme tu na Minecraft, ne? Povedzte ma zdrbkať. Zžupkať. Keď niečo si opravím. Pardon, lebo ja tu mám tak slovička z angličtiny. Každý tu pozná angličtinu. Zase mi nechcel učiť angličtinu. Bože. Dobre, vrajte sme sa ako frajeri. Čávovia. Vyrobíme si torčiky. 16 postačí. Máte sme ešte nejaký kobl. Idete im robiť branch mining vo výške. A pestem, tak. Možno niečo trafiť, možno nejaké diamanty. To by som sa potešila. 23 to mi postačí. OK, dáme si upiec. No a ja, viete čo, ja som zabudlivý človek, tak ja si to takto označím. Tam je zimný bajom. A tam sú toto. Tam sú marinky. Mi to vypadlo, pardon. Ako sa to volá? Mami, ako sa to volá? Aha, volá sa to.
Dobre, už sa nebudem tým zaoberať, lebo sa ešte strapním viac. Tamto je zimný biom, ale tamto, ak sa to bolo, bože, mi to vypadlo. Chcel som povedať džungla, ale to by som sa ešte viac failil. Koľko mám len 4, dobre, to mi stačí, to ešte veľa mám. Tak, myslím, pane kravička, nekúkajte tak na mňa smutno, tak vám uľahčím. To si mi dropla 2 meska, to vieš, kde si môžeš strčiť. Nechcem byť neslušný, ale vieš, kde si to môžeš strčiť. Ako sa to povie? Bože, prečo mi to furt musí vypadnúť počas let's playa? Menovať to. Ako sa to volá? Tak, dobré. Minútka ticha pre mňa, že som taký blbec. Dobre, nebudem celý let's play riešiť toto. Pravdu povediac. Som hladný, tak idem sa napapať. Ešte kravičku. Kravy si pozabíjam, lebo ako mám, ja sa poznám, tak ja mám také šťastie, že villagerskú väznicu nenájdem ani keby som sa zošalil. Viete čo, rozmýšľam, že nepostavíme si domeček tu na. Tu na takto pri tých biomoch. NVM. Mohli by sme to tam postaviť, ale najprv by som musel zrobiť asi postielku si zrobíme. Znám, že dobre sa mi to stalo. Väčšinou sa mi stáva, že sa tak strapením, že to dám zle. Mám taký drt. Máme drt. Hlina. To som neporiešil. Tak, počkajte, tak dám originálne. Tak, ok, že by to nebol žiadny skelik. What the? Som slepec. Na entu. Oh shit, na čo neviem kompačo. Ja som magor ešte viac. Ja som tu branch mining. Ja som tu branch mininga. Víte co, ja mám urite, ak vy hejtujete, ja si budem spievať, aj keď to neviem. Fajn, mesičko sa mi uvarilo, môžeme si dať ešte toto mesičko. No chlapec, ja sa napapám. Bolo by sa vyspať. Trošku mám lagy, no, okolo 50 FPS sa pohybujeme, teraz 20, taký drop. No tak usporiadame si ten inventošik, tak, môžeme nechať, to si vypálime. To co, idem zatiaľ ťažiť drevo, čakaj, ja si ešte počkám, keď sa toto vypeč. Nechám si nejaké surové stejky, že by som bol čarovný. Aby som vyzeral frajer, že mám toľko veľa, že to nemusím všetko variť. Niekto tak nevie. Pardon, toto bolo fajn, netrapné. Si dám torčky, lebo ja sa stratím. Keď tamto by mohlo byť bude, ne? Povedzte. Snaď to bude. Bažiny, presne, už mi to doplo. Hop. Keď by to bolo aspoň tak o 2 bloky plus, tak. Viete možno, čo nájdeme, ako z toho domeček pani čarodejnice? To by bolo sranda, Tak, už nahrávame približne, počkajte. 14 minút, tak to je dosť dlhá doba, čo? Povedzte. 14 minút, tak to dáme dneska. Možno to za chvíľu budeme končiť. No, ešte poťažíme nejaké stromčeky. Kravičky tu necháme žiť, nebudeme ich otravovať, ne sme takí hejteri blbí. Neviem, toto videjko bude ako sú kratšie. Viete, to je úvodné. Kým ho aplautnem, lebo môj drevený počítač, nepočúvajte zle veci, ak hovorím, hej, lebo nechcem skončiť zle, hej, ja bojím. Ale ten brightness mám strašne veľký. Tak. No, dobre, nech to vyzerá tak realistickejší. Realistické. Slovenčiny nemám veľmi dobré známky, tak sa nečudujte za moje slušné vyjadrovanie. Tak za chvíľu to bude koniec tohto môjho krásneho diania, ktorému za čo dúfam pochválite, aspoň oceníte jedným lajkom. Tak, koľko máme dreva? 20x4, matikári, hop, nestihli ste povedať čo? Haha, to vám treba, ne. Dúfam, že si povedali dobre, lebo ešte doteraz som to nevystihol počítať. Je to 80, ne? Dobre, dúfam. Počkej, dúfam, že to je jaskyňa. Hej, je to, nejdem tam, nechcem, lebo sa zabijem. Lebo tam nájdem stronghold, sa stavím, ako mám šťastie. No, tu by mala byť niekde tá turčka. OK, idem za ňou. No. No a tu by mala byť táto jamka.
Čo ešte ten si zapamätám podľa tohto bugu, čo jak sa to imenovať. Železový pal. Iba 14. Viete čo? Áno, neviem. Tak, ja sa s vami lúčim. Pre dneska to už je všetko. Ďakujem za všetky zhliadnutia, odbery, lajky. Nezabudnite lajkovať, odberať, keď sa vám to bude páčiť. A ďakujem. Nazdar, nazdar.